Čau, tady já vás vítám po dlouhé době u nového videa. Ako můžete vidět, je to zo hry World of Tanks. A dnes budeme hrát za tank Churchill 1, alebo Churchill. Víte, že mám už to povědělo, do toho si asi robiť nebudem. A pôjdem buď na GC alebo Churchill 7 teraz. A to, kto má, ktorý má väčší damage, 190. A tak asi na GC pôjdem, no. Hadi tak. Podľa mňa túto hru všetci dobre poznáte, je celkem dobrá hra. No, celkom, no. Naozaj dobrá hra. A asi pôjdeme rovno už do bitvy. Ja sám asi ohlásim, až budem, no tak nie, super. No, sme skoro top tier a to je super, akože, lebo keď ste top tier, tak vlastne ste jeden z tých najlepších tírov. Jeden z tých najlepších tankov. Ste najsilnejší. A som druhý, takže som taký, no. KVčko nemáme, ani oni majú KV, majú M4. No dobre, toto by išlo, dobre. Mám, že nebudú lagy. To AMX 40. A to nevypadá špatne ten tank, ale mne sa páči ten tank ako zledovo. Taký dobrý, taký plynulý. Nedíde. Vlastne v tejto hre ide o to, aby ste vlastne zničili všetkých pady protivníkov. To. Lebo obsadili ich základňu. Hecer. Jo. A my sa teraz pokúsime asi nekepovať, čiže neobsadiť základnu, ale normálne vystrieľať všetky sa pokúsime asi. No, vidieť to. Vidíš, že na to máš. Spomínam, že tady ma teraz niekto buď dingne, alebo zastrelí. Ne, dobre. Super. Môžeme jeť. Tak, teraz pôjdeme. Vidíte, mám kúpenú kamufláž, mám úsadu na rade, veľkú lekárničku, hasicí prístroj, to je veľmi celkom v pohode. Dobre. No. Doriť som nechcel. Teraz mňa asi niekto uvidí, ale ja sa bojím ísť túto cestu, prečo som neuvyšiel. Tady som ľahký cieľ. Čo to je za tank? Sa mi páči tento damage. Ako včera kávečka 290 som bral. To bolo super. To tam nikto akože nebol. Už všetko úplne v pohode. Tak, asi sády. Ale nestrieľajú. Super, tak, super. Netrafili, takže celkom v pohode. Teraz som podľa mňa. To si vyhráme. Počkaj. Vyzerá to na výhru. Kill máme, to je podstatné, samozrejme. A tam nie je nič. Tiež nič. Chýba 12, super. Ale menej. 2, 3, 4, 5, 6, 8 asi. Ja už vidím, to sčítavať, neviem. Čo to zničím? Zničím, ale nevidím, ale riti. Oha, kde je Ašon? Ne. Kde, ale blbé je, že to je heavy na takýchto mapách sa veľmi neosvedčí.
čo boli Himmelsdorf. No. Netrafil. Horí ti. Mohol byť kill, ale nebolo. No, videa z tohoto zvobka budú samozrejme. Ešte viacej ich bude, lebo mňa to baví a podľa mňa aj vás by to malo baviť, ale samozrejme zapojím aj svojich kamošov do tohoto. Nech si zatočia so mnou. Nech je sranda. Točím sa im. Bo naozaj, keď som takto sám, tak je asi riadna nuda, čo? Čo? Priznajte sa. Vidíte, sme v Amerike, sami drevodní tady. To ryti. Čurčil. A vím, že je top tier, takže má topové dielo asi aj. No, super, aspoň sme si dali damage. To asi ale nečekal toto chudiak. Skúšam sú 4-kové tanky. A tie dvojky, ne, 5-kové tanky, ja už som hneď videl, že 4. A tie dvojka, juj, to bude oriešok, ale už to prerazí s týmto dielom, na tej dvojku pohode. Sa bude ešte diviť, aký mu dávam damage. Bo neznášal som, keď som začínal s týmto Churchillom, to bol hrozný tank. Strašne sa mi s tým zle hrálo. Ale potom už sa to samozrejme zlepšilo. Nie, ešte bolo lepšie, no. Ale ešte teraz o ňom troška pochybujem v jeho zručnosti, ale v jeho... To poviem. Aha. No vyhrali, no. To je super. V jeho pancieri celkom pochybujem, ale Dingo vidíme, keď je KVčko, což je podľa mňa úspech. No a je Explodos celkom a toto bol prvý diel vlastne tohoto, tak bol to tank, takže komentujte, lajkujte a čau čau. Techno disco.